Čaute všetci, vítam vás späť. Dnes si ukážeme, ako spraviť toto líčenie. Ide teda o nejaké také jesenné líčenie. Budem používať odtiene do takých červených, oranžovkastých farieb, takže dúfam, že sa vám video bude páčiť a uvidíte na konci aj použitie troch rôznych farieb pier. Toto je jedna z nich, takže dúfam, že sa vám video bude páčiť. Sledujte až do konca a určite mi dajte vedieť, ktoré pery by ste zvolili vy. Dobre, takže dnešné líčenie začína podkladovou bázou, pod očné tiene, klasika je to Essence I Love Stage. Prvou vecou, čo sa týka očí, bude, že si vnášam tento odtieň do záhybu oka, tuším sa volá Luxury, áno, a do záhybu oka vnášam tento očný tieň, bude takým prechodovým očným tieňom medzi všetkými ostatnými. Ďalej pokračujem s touto mojou paletkou od BH Cosmetics a beriem si odtieň Aphrodite. Beriem si predchádzajúci štetec a dokopy to celé rozmožem. Pokračujem s týmto odtieňom a opäť ho vkladám do záhybu oka. Ďalej si beriem tmavohnedý tieň a ten má názov Jewels. Táto paletka od značky Freedom je veľmi dobrá, má zaujímavé tiene a myslím si, že aj pigmentácia je taká celkom fajn. Človek si nájde tie svoje, ktoré sa mu naozaj páčia. Opäť vkladám celý tento tmavý tieň do záhybu oka. Dobre, a navrch tohto celého si vezmem tieto dva tiene a opäť vkladám do záhybu oka. Beriem si tento tieň, ktorý sa nazýva Wealth a nanášam ho na viečko. Tento tieň si nanesiem aj pod obočie. Ja trošku ešte chcem viac takéto líčenie výraznejšie, preto si beriem čierny očný tieň, ktorý sa nazýva Rare a vnášam ho opäť tuto do krajov. Vnášam ho teda do záhybu. Aby som priniesla do tohto líčenia naozaj také tie jesenné farby, beriem si z tejto paletky od BH Cosmetics tento taký zlatomedený tieň a dám ho cca do 2/3. A do kútika oka si beriem tento fakt super monotieň. Je od Catrice a volá sa Liquid Metal. Dnes to bude táto od Miss Sporty. Dobre, takže vymením teda tú špirálu za moju obľúbenejšiu od Astoru, ktorá mi teda myhalnice vytočí viac.
Takže líčenie očí zatiaľ nechávame tak a pokračujeme teda s tvárou. Prvá vec, čo bude, aby som si tvár pripravila na make-up, na našenie make-upu, je, že použijem túto tekutinku. A je to vynikajúca vec, je to Fix Plus od MACu, takže ja si ju nastriekam na tvár. Že si momentálne miešam make-up a teda miešam si tieto dva odtiene od Dermacolu Caviar Long Stay a to je teda odtieň 1 a 2, teda 1 a 3, pardon, aby som si vytvorila nejakú tú dvojku, nakoľko som už trošku vybledla. Dobre, keď som si aplikovala make-up, nastáva teda nejaká taká korekcia. Dnes na presvetlenie určitých partí používam paletku od značky Freedom. Čiže sú to bledé odtiene. Ja si beriem tento stredný. Začnem aplikovať takto pod očka. Vytvorím si niečo ako taký trojuholník. Na bradu. Na nos. A trošku aj na čelo. Beriem si môj obľúbený púder transparentný od Elfu a nanesiem si ho tesne teda pod oči. Táto technika sa nazýva baking alebo cooking, čiže si vlastne do prekladu zapečeme ten korektor pomocou toho púdru, nebude sa nám zlievať do vrások. Idem na dolnú linku, beriem si teda tento červený odtieň. Beriem si tmavý hnedý tieň. Do vnútorného kutíka, do tejto oblasti si nanesiem tento tieň od Catrice. Len úplne k myhalniciam. Dobre, špirál si nanesiem aj na dolné myhalnice. Ja si beriem túto mini paletku od Elfu Eyebrow Kit a tento blečí tieň. Ale si to otvarujem obočie, takže nič špeciálne. Dobre, keď mám obočie hotové, idem si jemne vykontúrovať tvár. Na to klasicky použijem moju obľúbenú paletku od Makeup Revolution All About Bronze a začnem teda tvarovať lícne kosti. Aby som si jemnúčko zvýraznila líčka, tak si vezmem takú ružovkastú farbu. No a nastáva teda čas na rozjasňovač. Ja sa musím pochváliť mojim novým prírastkom. Je to Mary Luminizer od The Balm a je to najlepší rozjasňovač, aký som kedy mala. Takže a rozhodla som sa teda, že spraví 3 druhy farieb pier. No a teda prvú vec, ktorú použijem, bude táto tmavá kontúrka v odtieni 003.
A na toto si celé nanesiem rúž od Avonu. Ten sa volá Plum Verbena. Ďalšiu možnosť som vybrala lesk od značky The Balm. Pink Panda, ďakujem, je najlepší na svete. Predtým, než ho použijem, si nanesiem opäť kontúrovaciu ceruzku. Lesk má, neviem, či sa volá odtieň grr, alebo teda ako to u nich funguje. Ale tento lesk je úžasný, pretože je taký hutný, taký maslový, čiže no ukážem vám to na ústach, jak to vyzerá. Môžete vidieť, že sa nanáša neskutočne, je veľmi dobre pigmentovaný. Veľmi dobre sa pracuje aj s tou kefkou, pretože nie je mäkká, ale ani tvrdá, čiže krásne sa dajú vytvarovať pery s ňou. Takže to je druhá možnosť. Ja teraz zvolím tú poslednú a to bude paletka. A to je teda táto skvelá paletka od BH Cosmetics. Rozhodla som sa teda pre túto. Čistá paráda.